Dostal som aj ja šancu sa spýtať pár otázok a vyberám si teba, Dudo, pretože si jednoznačne najlepší slovenský rider, histórii celkovo najlepší rider. Všetci ťa rešpektujú a všetkým sa páči, ak jazdíš. Zaujímalo by ma, ako si spokojný so svojím momentálnym životom pro jazdca. Spokojný som veľmi. A aj keď by som sa možno nenazýval úplne projazdcom, je to ťažko povedať, kedy je človek projazdec, kedy nie. Ja sa tak až úplne necítim, ale je pravda, že zase do normálnej roboty nechodím, takže či som projazdec, to musíte rozhodnúť asi vy. A spokojný som s tým samozrejme, že som, lebo mám veľa času na jazdenie, nemusím každé ráno vstávať, to je super na tom. Ďalej by som o tebe chcel vedieť, či nosíš v noci pyžamo? Pyžamo nosím málo kedy, iba keď je veľká zima v zime a normálne spávam v tričku a v trenkách, to mi je najlepšie. By ma zaujímalo, s ktorým projazdcom zo sveta si najviac rozumieš? Asi to bude Alejandro Caro. Stretávam sa s kopu jazdcami na závodoch, ale je to proste 2-3 krát, 4 krát, ja neviem, do roka a zatiaľ som sa s nikým akoby nejak úplne bližšie neskamarátil a najviac asi s Alejandrom, tak to bude on. Prenedávno sa ti stalo docela nepekné zranenie, tak by ma zaujímalo, na ako dlho to máš a či to moc bolo? Zhruba pred 3 týždňami som si zlomil členok, bolo to možno prvú pol hodinu po tom, čo som spadol a potom to už bolo fajn, akorát prvý týždeň, týždeň a pol som nemal moc spávať, v noci to trochu bolelo, ale nebolo to zle. Akorát ma štve, že nemôžem jazdiť a musím na nohe nosiť túto vec. Ešte ďalšie 2 týždne, alebo 3. Zhruba na Vianoce už začnem na tom trochu jazdiť, to by som bol rád. Posledná otázka, no neviem, keďže som žil rok a pol s frajerkou, prinášalo to aj klady, aj minusy, tak ma zaujíma, jak to nesieš ty? Bývanie s priateľkou a či si s tým spokojný a či sa ti žilo lepšie samému alebo s ňou? Život s priateľkou, ako ľudí zhovorím, má svoje výhody, má svoje nevýhody, ale zatiaľ v tom vidím oveľa viac výhod ako nevýhod. Je to ťažké porovnávať, proste človek si musí vybrať, či chce byť sám alebo žiť vo vzťahu. A mne to vyhovuje, ja som veľmi šťastný takto, ako to mám. Mám super priateľku a mám ju veľmi rád a nechcem to meniť. Sa bojíš povedať? Nebojím sa povedať, je to pravda.